So fucking what? A sa pozriem. No minimálne dúfam, že sa doserieš. Toto bacha. Detská pyrotechnika. To bola taká predohra. Sem. Okamžite odidenie. Také. Cochino pesce dentro. Ti jebe, jaká šupa. Žiaráš, dobrá. Ja oči budem mať do zajtra rozjebané z toho. To po zajtra. Čo ti jebe, Peti? To bola šupa. Nič, ideme ďalej, však zajtra, pozajtra je Silvester. Tedy zapálime tú hlavnú gardu. Jo, 25 takýchto sviec. 550. Iba 9. Iba 9 a 7 tých do rúk a bude veľká sranda. Táte. Jo.